Ahojte, zdravím všetkých. Chcel by som vás inšpirovať a podeliť sa s vami o svoje recepty, spôsoby stravovania a tréningy. Každý, kto sa snaží zdravo jesť a trénovať, vie, že to vôbec nie je jednoduché. Najprv musíme spoznať svoje telo, svoje hranice a až potom vieme presne, ako máme postupovať. Ale ja vám v tom pomôžem. Ako prvé vám ukážem svoje 3 najobľúbenejšie zdravé raňajky, ktoré najčastejšie jedávam. Sú to smoothie, proteínové palacinky a omeleta. Keď sa vám to páčilo, lajkujte, zdieľajte a prihláste sa na môj YouTube odber. Každý týždeň vám ukážem niečo nové a užitočné. Teším sa na vás.